a zrazu tě základy si tam a zrazu zmizli, to je jedný z večera do rána zmizlo všetko. A oni si to ty, odkud sa hovorí, že ty Židia si to podobí, lebo oni to tam likvidovali. Zničili, vykrádali jeho. Áno, áno. Ale ja som tie počerek si pamätám, kde pomerili, že by boli tak ešte na tom koče sa chodilo. No, čo, áno, áno, ešte nebolo také výzve, miesta Česká a už ako detsko si pamätám, kedy sa chodilo z domu na zimu, takže ja si pamätám tie koče. A potom to zmizlo v podstate zo dňa na deň.